Z Kolumbie sme sa presunuli o niekoľko tisíc kilometrov na sever, konkrétne z Južnej Ameriky do Strednej Ameriky, do hlavného mesta Mexika. Nachádzame sa v Mexico City. Mexico City je s populáciou 21 miliónov ľudí piatým najväčším mestom na svete. Je to zhruba ako Paríž, Londýn a dajme tam ešte Viedeň a Prahu dokopy. Čiže taká veľká populácia je tohto mesta. Ak ste si mysleli, že Kolumbia je nebezpečná krajina, tak my sme teraz ešte vo viac nebezpečnejšej krajine ako Kolumbia, to Mexiko. Podľa zdrojov treba na Wikipedii máte tu prvé 4 najvražednejšie miesta na svete. Samozrejme okrem mimo tých vojnových zón, Afganistan, Sýria a podobne. Tu môžete vidieť, že takto tu vyzerajú niektoré výklady. A nie sú to jedine na výškových budovách. Áno, pozrite, tu je nejaká výšková budova, rozbité výklady. Neviem, či tu boli nejaké protesty tiež proti korupcii, proti vláde, alebo toto je tu štandard, že niekto sa nasral a celé to tu rozbil. V každom prípade včera sme boli v ktorej reštike, jednej z týchto dvoch, už neviem, ktorá to bola. Rozprávali sme sa s miestnym Mexičanom, čašníkom, o tom, ako je nebezpečné Mexiko. Hovoril, že Mexiko je nebezpečná krajina. Ja som sa ho spýtal, či už bol niekedy náhodou prepadnutý, alebo či už sa mu niečo stalo, a povedal, že áno, za ten život, čo tu žijem, som bol prepadnutý dvakrát. Bola mi priložená zbraň k hlave, normálne pištol, a že dajte mi všetko, chceli proste všetko od neho, čo mal. Čiže raz to stalo 400 eur, raz 50 eur. A tu je Matúš, s ktorým budem cestovať po Mexiku. Odkiaľ sa poznáme, aj to povieme? Môžeme, povedz ty. Sme spolužiaci zo Strednej, no. A sme sa rozhodli, že ideme na dovolenku. Ne na prvú, ale tu vidíte tiež neskôr. No a ideme na nejakú túru. Pozrite, tu máte mexických domácich, ktorí si vychádzajú s rodinkami. Ne všetci s rúškami. Lebo nemusia. V Kolumbii to bolo tak, že rúška boli odporúčané, ale neprikázané na verejnosti. Ale keď som ho nemal, tak policaj mi ukázal, že mám si dať. Tak som si ho dal, aby bol spokojný, a ešte som ďalej bez rúška potom. A tu je to tak, že v podstate asi môžeme, neviem to isté, ale asi môžeme byť bez rúška, asi určite, keďže polka ľudí ho tu nemá, a keď dojdeme do reštiky, tak nás výzvu, aby sme si ho dali, ale pri stole už bez ohľadu na to, či jeme alebo ne, aj pijeme, tak môžeme mať dole. A vidíš, niektorým rúško tak prischlo k srdci, že si robia aj fotky v rúškach, že zabudajú vôbec, že ho majú na sebe, keď si robia fotku, a robia si fotku s rúškom. No, tu ako skôr bude, pretože nechce ochorieť, si myslím, ale... ako tieto dve baby. Včera sme boli si trošku vypiť, lebo včera sme prišli, tak sme si dali nejaké pivka a tak sme natočili aj nejaké krátke šoty, úryvky. Áno. A tie teraz vám púšťam. Ako sa vyhnúť drahému vstupnému na diskotéky? Jednoducho, urobte si vlastnú diskotéku na námestí. Môžete tancovať zadarmo. A priamo pri takomto historickom monumente. Matúš si objednal toto litrové pivo niekde, to je jedno, lebo si myslel, že je čapované. Veľmi chcel čapované, oni mu donesli litrovú fľašku Heinekena. A ja musím pomaličky, lebo dlho som nepil, a aj malé pivo ma dokáže rozbiť. A tento človek, sme sa ho pýtali, že či by po anglicky, on že áno, a odišiel preč. Čudné veci sa tu dejú občas, no. Dávam jednu radu. Nikdy nestávajte plot na hranici s Mexikom, lebo takto dopadnete. Donald Trump, bývalý americký prezident, ktorý dal postaviť železný plot na hranici Ameriky, teda USA, s Mexikom. Rovno v pisoároch, umiestnený na jeho hlava s otvorenými ústami. Nočná atmosféra na jednom z hlavných námestí v Mexiku. Je to točené inou kamerou ako zvyčajne. A boli sme v bare, mali sme tam taký čudný rozhovor s mexickým čašníkom, ktorý nám tu hovoril veľmi zaujímavé veci, že sme nemali ani chuť ísť
do mesta, že sme mali chuť ísť rovno na hotel a radšej sa schovať. A to si povieme neskôr. V Mexiku nemôžete na ulici piť žiadny alkohol? Keď si chcete objednať piva alebo tak, lebo tu máme nejakého... Tu nás vozí s týmto vozíkom teraz, z toho krásneho námestia. A keď si chceme objednať pivo, tak tu je takáto večierka zadebnená. Cerveza. Zobral som aj jemu pivo, potešil sa strašne. Potešil sa, no. Ale veľa si pýta, že 10 eur. Som zvedavý, koľko nás bude voziť po tomto námestí. A oni tu boli takí traja kamaráti s týmito troma vozíkmi. Bola tam taká tlustá, asi 50-ročná Kanaďanka. A začal nám hovoriť, že už od 14 rokov predáva drogy. Čiže to je dôvod, prečo je tu. A tam tí policajti, čo sú vzadu, tak tam presne pred tým autom napravo policajným stali tieto vozíky, čo je tu, a rozohnali ich trúbením. Párkrát zatrubili a hneď odišli. On vôbec nevie po anglicky, ale hovorí nám tu po španielsky, že tu sa tu nachádza. Tu sú čistenia vo veľkom štýle. Kúpili sme mu pivo, hneď tam dole si ho dal medzi nohy a úplne bol šťastný. Koľko stojí tu v tej večerke také pivo? Koľko si platil, čo? CDMX. Podľa mňa 150 som zaplatil. 150 delené 25, to je 6. 6 eur za 3 piva, 1 euro za 2 eur stalo 1 pivo. Tak pohode. Dobre, ale my sme mu hovorili, že nech nám niečo ukáže a on nás vozí po tom námestí, kde sme vlastne boli. Len chodí bližšie k tým budovám, že? My sme boli tam a proste to sme videli zo všetkých strán a teraz nám toto bude ukazovať, že takto urobíš tvorec, ne? Palác nacional? Národný palác, že vraj. El presidente. Presidente Obrador. 15 de septiembre. Ajá. Piezas nacionales, toca la campana ahí. Ajá. Este edificio fue edificado donde estaba Moctezuma anteriormente. Moctezuma, hispánico. Rozumel si, čo hovoril? Tak býva tam prezident asi, ale neviem. Tu sa predávajú aj cigarety po kusoch, lebo niektorí ľudia si nemôžu zrejme dovoliť krabičku, tak keď idú len tak okolo, ako napríklad tento pán, tak si kúpi jednu cigaretu, jeden kúsok. Vidíte, tu vyťahne z tejto krabičky, zaplatí zhruba 20 centov alebo 10 centov a môže ísť spokojne ďalej. Ten čo, tiež si kúpil cigarety alebo čo? No. Idem kúpiť jednu, dáme niekomu? No. Ktorú dobereme? Tuto. Neobchytkaj, vidíš, tak počas korony všetci to obchytkajú a potom si to dáš do úza, že samé pandemické opatrenia, vieš, a takto cez cigarety. Cez cigarety, že každý, kto si tam vyťahuje a má COVID, tak sa tam dotkne všetky. Ja mu garantujem ti, že keď to takto z ucha vyťahnem a dám to hoci komu na ulici, tak sa poteší. Myslíš? Však sú tu takí špinaví niektorí, vieš. No, však dáme nejakému onemu bezďakovi. No a ten chlapec, čo nás včera, tak to bol vrchol, čo nás vozil na tých bicykloch v noci na tom bicykli, pamätáš sa? No. Koľko to bolo zhruba 35 minút, ne? No. No a koľko si vypýtal peňazí za to? Pamätáš sa? 1000 pesos, čo je 40 eur. 42 eur za 35 minút jazdy si tento... Ale najväčší gól bol, že jak sme sa dohadovali, tak tam bola Kanaďanka, ktorá vedela samozrejme perfektne anglicky, ale aj perfektne španielsky, všetko preložila do detailu a dohodli sme sa úplne jasne na 250 pesos, čo je ešte 10 eur. Čiže a to ešte veľa podľa mňa, veľmi veľa. On sa ani nemohol vyhovárať, že akože rečová bariéra. A potom úplne od veci povedal, že to bolo pre jedného až na konci a za pol hodinu a my sme išli hodinu dvaja a išli sme 40 minút dvaja. A keď sme pri tej Kanaďanke, tak pamätáš si, čo nám hovorila? Mišo, ty si sa aj spýtal, že odkiaľ je tak dobre španielsky, ono, že ja tu žijem už dlho, no. Že už 14 rokov a ja, že čím sa živí a tak, že predávala som drogy. A ty si začal smiať? V 14 rokoch prevážala cez Niagarské vodopady do Kanady drogy. To hovorila? No. No a to už si moc nepamätám, ale áno, ja si pamätám, že predávala drogy.
A že my sme sa začali smieť a on že I'm not kidding, že ja nežartujem, že vážne. Takže takíto ľudia sú tu, no. A pred nami je obrovský nejaký monument. Ako sa to volá, nevieme. Tak sa nachádzame pod monumentom revolúcie. Je tu aj výťah, ktorý vás môže odviesť hore. My sa asi pôjdeme spýtať dole, či nás odvezú. A za koľko. A veľa ľudí, veľa Mexičanov sa tu fotí. Nevidel som tu veľa bielých turistov. A niektorí sa tu chodia aj baviť len tak, aj večer s rodinami. Tam ste mohli vidieť tú diskotéku večernú. Čo to tu predáva tento pán? Kryštáliky, aha. V ktorých sú Eiffelová väža, monumenty a iné obrazy. Mália. A teraz iba rozkladá svoj obchod. Majú to tu pripravené s tými páskami pre milióny turistov, ale samozrejme aj COVID, takže zase asi budeme jedni z mála turistov, ktorí idú na túto atrakciu. Hello, how much is the Costa Quinta? Quanto costa entrada? How much? 100 pesos. 100 pesos? English? No English. 100, koľko je 100? To je 7, ne? 17. 17? Tak poďme, ideme, uvidíme, že koľko si zaučíš. OK. Očka. Oh, yes. A zase rúška. Koľko si takto rozhorúčený, na čelo ti bude teraz mieriť a merať teplotu, keď máš 40 100. Stupňov na 100. Toto slnku. 100 pesos, to sú 4 eurá. To je viac. Není? Není. No, dobre. 4,20, no. Poďme, okay. Bude výhľad. Poďme, lebo všetci nás predbehnú. Vidíte, európsky turisti nesú, ale tí mexickí áno, tí na to kašľú, na koronu. Thank you. Tu cigaretu. Bezpečnostné opatrenia, aby ste COVID neprenášali na tú pánkach. Tu si musíte namočiť a tu usušiť. A tu mám platiť za teba? Zaplatím, jak to robíme? Zať kartou. Dobre, zaplatím kartou. Vo vnútri vás víta hneď obchod s mexickými suvenírmi a la Revolution de Ayer. De hoy, mañana y siempre. Ja som ešte neraňajkoval, takže na kávu ešte není čas. To je z čoho urobené? Z oskova. To je sklenená vzduchovka. Ideme do výšky 52 metrov. V tomto... Najlepší výhľad je tým smerom. Áno, tým smerom. Na náš hotel akurát, tam Barcelo, to je náš hotel. Aj na ten sa mrkneme neskôr. Vieš, čo je perfektný zážitok, keď sme pri týchto výťahoch Eiffelovko, keď ješ hore. To je to fakt. Na to tretie poschodie. Aha, to niečo uvidíme? Či iba túto stenu? OK. Ideme dole na nejaký prvý vyhliadkový bod. Že by sa dalo zájsť niekde hore, to asi nie, že? Aha, no, už sú lepšie výhľady. A teraz kde? Poďme, tady tu. No, graffiti. Nejaká obchodná časť asi. To bol celý sprievod, že nám povedal, že ideme do výšky 52 metrov a že máme ísť na prvý vyhliadkový bod. Aha, tu sa dá ísť asi. Čo? Aj dole sa dá ísť, pôjdeme sa tam pozrieť. Dobre, tade máš ísť, ale neviem, či sa tam zmestíš. Čakaj, no, je to tesné. OK. Observation deck. A kade mám ísť, exit? Počkaj, to už je exit. A čo, hore exit, dole je observation deck. No, už sme na observation deck, tam je autobus, na ktorý pôjdeme.
z ktorého si urobíme takú vyhliadku po Mexico City s otvorenou strechou. Musíme ale skontrolovať, kde stojí. Podľa mňa niekde v tomto mieste bude okolí. Poďme na ďalší výhľad na inú stranu. Tu je ten náš autobus. On čo zastane tam? Aha. Ďalej to je normálne. Nie, ten má otvorenú strechu, ten podľa mňa, neviem. Ktorý? Tu dole. Ja som ten druhý. Aha. A čo je tá pyramída, nevieš? Nemajú tu moc vysoké budovy, zopár ich tu je. Ale to skôr na tej druhej strane. No a všetko tu v Mexiku aj v Kolumbii funguje na takéto QR kódy, že si vyťahnete foťak. A ako napríklad ja teraz, neviem, či niečo bude vidieť, asi nie. Zapnete kameru, naštelujete to na to. No a vyskočí tu hore link. Hop. A kliknem a otvorí mi a máme informácie. Aha, takže menúčko, že čo sa tu dá jesť, piť, lebo toto je zároveň aj reštaurácia. A za koľko. A takto to funguje vo veľa reštauráciách. Že oskenujete kód a vyskočí vám na mobile menúčko. Krebs. Ty vieš, čo je krebs? Palacinky? Dáme si? Že to je celé francúzske aj snutovo palacinky. Zatiaľ, ak čakáme na palacinku, alebo palacinky, neviem, s týmto výhľadom, povedzme si, že nikdy neurobte chybu, ako robil Matúš, nikdy si nemente peniaze na letisku, lebo zamenil si $100 amerických a mali ti dať nejakú hodnotu pesos a dali mu vlastne pesos v hodnote $75, že? Hej, ja dal som im 100. No, čiže... Ja som to vedel, len ja som potreboval pohotovostné peniaze, keby niečo. A chceli, že nech im dám 400, že mi dajú 10% zľavu, čiže by ma oklamali len o 18, ne o 20. A to som povedal, že ne. A krát 4, lebo 400. Hej, hej, presne. Čiže ak nepotrebujete súrne nejaké peniaze, hotovosť, kým sa dostanete do nejakých normálnych bank alebo tak, tak nikdy si nemenete peniaze na letisku. Tak máme palacinku, banánovo, nutelovo, príchuťovo. Dobre to je. Nechceš? No podľa môjho názoru 4 eurá je veľa za takúto atrakciu, že len vidíte v podstate na budovu alebo respektíve monument, ktorý je vo výške asi 10. poschodia a no to je všetko, hej. Keby to bolo v Paríži, nepoviem, alebo v nejakom drahom meste, ale toto je chudobné mesto, Mexico City. Tak v závere, keď sme si mysleli, že to je všetko, že už je koniec, že ideme preč, tak sme našli nejaké schody. Železné, cez ktoré sme išli, útrobami totálne z nás to zničilo, tých pár schodov. A sme na samom vrchole tohto monumentu. Je tu časová limitácia 10 minút na každého turistu. A tam je cirkus. On povedal, že 10 minút? Tam je to napísané, aj také niečo hovoril. Točím 20 ľudí max. No to už je krajšie výhľad. A tam je náš hotel Barcelo. Aha. To je z bronzu? Á, z akého plastu asi. Nemajú veľa tých výškových budov. A hen to je čo? Tam je štvrť nejakého ministra. Tá pyramída. A tam je nejaký stan, vidíš ho? To je cirkus, však to som ti teraz hovoril. Aha. Ale neviem, či to je druhý, alebo ten istý. Asi ten istý. Maximálne 10 minút, toto neviem. Ja máte dodržovať distanciu, 20 ľudí. Máte dodržovať distanciu, a čo to povie po slovensky? No a tu je takáto priepas pod nami. Tam dole ideme. Tam sa vchádza, tá reštika. Také neviem, čo je aj v Paríži. Pozri, koľko tu je železa. Ja? Tu by sa hrala dobrá ona.
paintball schovávačka, ne? Spider-Man, jak si mohol vyliesť. Ale toľko železa potrebovali na zostrojenie tohto. 938 postavili, myslíš? Aha, elevátor, mechanizm to. No. 1910 to bolo postavené. Aha, aha. Wow. Structure it, no. Je to bolo 1910. Dva roky predtým, ako sa potopil Maťa, Titanic. To len toto bolo 1910, toto bolo skôr. A tá kamera? Čiže skoro ako 1910 bolo toto celé postavené? Toto je len spevňovacie konštrukcie. Alebo iba ten základ, že vieš, ten oblúk bol postavený a tento hrib hore, ten bol neskôr postavený, v ktorom sa nachádza. No, toto je tá konštrukcia železná hore. To je meď asi, fakt. Meď? No, tu sme boli, tam je ten výťah, do ktorého asi pôjdeme. Čiže to také, že výťahom ideš hore a potom prečo ti zase ťa donutia. Som si buchol hlavu, ty kokos. Rozbité okuliare zase. Tuším, no, nevyzerá to dobre s tými okuliármi, ohlosami. Dokeľ. 2,50 €. Je to normálne. Tam je, že elevador kurvo, 1938, vidíš? Aha. Neviem, čo znamená kurvo, ale... Otočka. Otočka? Kde to vidíš? Tam. To tretia od hora, na ľavo. Aha. Hej, to znamená, že vidíš, on ide do oblúku. Oblúkový výťah, to znamená. Curved trajectory, to je zahnutá trajektória. Mhm. Lebo je tu aj normálny vertical elevator. Vidíš to? Elevator. Mm-hmm. Ten bol tiež postavený. Dávajte si pozor taktiež na okuliare, lebo keď nabúrate hlavou do niečoho, máte ich na očiach, teda na hlave, tak toto sa vám stane. Autobus, stihneme ho? Bojde sa to ďalšie. Pozrejme používajú, ja, že prečo tu tancujú? Lebo to sú jak baletky pri zrkadle, keď sa učia, tak oni sa učia pri tomto zrkadle. Vieš, čo šetria peniaze za nejaké štúdio tanečné, alebo ja neviem. A tu sa učia tancovať. Ale my sa do zrkadla nepozeráme radšej s tými druhami. Trošku feministicky vyzerajú tieto baby. Tie predtým. Tu sú možno one. Tanečné školy, fakt. Tu. Predstav si, že si kúpiš tu byt hore a pod tebou si niekto zriadi tanečnú školu. Koľko z nejakého vedo sem dal žúvačku, ja som do toho vstúpil, to je vriť, teraz sa budem lepiť. A ty to už je dokáže 4 giga? Fuj, jak smrdí tá žúvačka. Mexiko je známe aj nielen drogovým biznisom, ale aj prostitúciou a za mňou je pravdepodobne jedna z freelanceriek, čiže takých čo na voľnej nohe pracuje. No Matúš si práve kúpil SIM kartu a môžeme pokračovať ďalej. No, čo hovoríš na skúsenosť s menením peňazí v miestnom obchode? Lebo je tam na začiatok, že obchod, ja neviem, jak Tesco, a vzadu majú akože... No po ceste, keď sa dostaneš bankárovi, tak si môžeš kúpiť motorku, matrac, detský kočík, bicykel a notebook. Potom sme prišli k nejakej stene, že banka, 2-3 okienka, bolo tam asi 9 kamier na stene. Medzia štvorcový. No.
a najviac, čo ma nasrali, sme menili $200 každý po stovke a hneď dole sme videli, že servis charge $20. Čiže 18 alebo 17 eur to je, ne? Poplatok, len za zámenu. Hej, hej. A ešte neviem, koľko na kurze si zobrali. Stredný kurz vychádzal, že za $100 by si mal dostať 2500 pesos. V tejto banke nám dali 2000 pesos a 100 si zobrali za nejaký service charge. No, za nejaký poplatok za spracovanie. Zase preto odporúčam Revolut a moje Revolut link, to je internetová banka. Tam má stredné kurzy, všade zamieňate na stredné kurzy, keď cestujete. Internetová banka, stiahnete si to do aplikácie, môžete platiť telefónom, môžete si vyžiadať Mastercardu, ktorá vám príde do týždňa, niekde tuším z Londýna, za 10 eur. A nikdy neplatíte žiadny poplatok a vždy najlepšie kurzy. Takže ešte Revolut. Ešte možno taká malá pomocka, že keď zameníte $100 na letisku, tak dostanete 1550, zameníte $100, tu dostanete 1900, takže keď potrebujete rýchlo prachy a rozhodujete sa, tak tu je to lepšie, ale stále to není. Stále je to na prd, no. Ktoré si mám kúpiť? Tu si aké plasteliny robia jedla. No, tu teta válka takú plastelinu a z toho potom vám urobí jedlo. Pozrite. Tam vzadu akurát išli dve opancerované auta, tak povedzme si ešte niečo k tej bezpečnosti, čo sme sa včera dozvedeli. Počúvaj, to kto bol ten najvyšší prezident policajný? No, že vraj zadržal drogy, 100 kg kokainu alebo také niečo. A pomsta bola taká, že ak išiel v svojom obrnenom aute, tak zrazu raketometom bum, šleha, rozbité auto, samopáli, normálne rozstrelili jeho auto. On zázrakom prežil, ale tí, čo s ktorým išiel v aute, zomreli. A ďalšiu vec, čo sme sa dozvedeli, ešte niečo nám hovoril ten chalaň. No ešte to by som chcel spomenúť, že bol nejaký, ak my máme Mareka Hamšíka a takých nejakých úspešných fotbalistov, že aj oni mali mexického nejakého fotbalistu na diskotéke. Proste niekto z toho kartelu tam mal frajerku a odrel ju, hej. A tento fotbalista sa išiel zastať, ten vyťahol pištoľ a prestrelil mu hlavu. Že prežil, ale je retardovaný na konci života. Hej, že prežil nejakým zázrakom ten fotbalista, ale že to bolo aj v televíznych novinách miestnych všade. Takže tá Mexiko proste není bezpečná moc krajina, hej. Cítim tiež zase, ak mi tu všetci pozerajú na kameru a to sme ešte v relatívne bezpečných oblastiach, niekde v centre. Jedno z možností, ako cestovať po Mexico City, sú takéto pouličné bicykle, ktoré si môžete prenajať. Ako fungujú, to zistíme neskôr. Tu je nejaký zvon, to je svetlo. Dík. A ako to funguje, no? To je otázne. Tu je to vlastne pripnuté. Pay here and blah blah. Yes, and it's okay. Okay. Čiže jeden deň bicyklovania stojí 4,5 eura. Cerveza, Ben. Money. Trošku nám vysmedlo, objednali sme si pivo, pýtal sa nás nejaké veci, nevedeli sme, chceli sme politrové normálne pivo a dopadlo to tak, že máme dve jednolitrové a ešte aj tmavé piva. Provokuje policajtov. Nemá zlomenú ruku? On má normálne zlomenú ruku. Ty vole. A policajt na mňa, kámo. Čo? A to smia. Onže toto mi ukázal asi. Jaj. Čo ti ukázal? Onže. No hay forma que pueda olvidarte yo. Lo siento, te has llevado de mi vida. Y si intento olvidarte, ni te vuelvo a encontrar. Siempre cada rincón, ni debajo del mar. Si me voy del planeta, eres estrella fugaz. Si en la noche yo duermo, en mi sueño tú estás. Si eres sirena, oigo tu canto y me muevo en tu cadera. Porque tú volverías, daría lo que fuera. Porque me quitas tu piel esta condena que me mate y me envenena. Mira morena, baila conmigo y me quitas esta pena. Porque para mí no hay cosa tan más bella como tus labios en mi labio. Vuelvo a casa, te lo ruego, de nena. La vida muestra donde este país tiene sus inicios en 1850. Y actualmente está en búsqueda de su posicionamiento mundial.
sme na turistickom autobuse a nedali nám slúchadka, ktoré sa majú tuto pripojiť a tam by sme počuli, že kde sme, čo sa tu nachádza a zase sa na nás vyžbonkali. Čo slúchadka? Vybavíme si ich? Dole sa opýtať. Ale to bolia v nohy. Ja ti obsadím potom. Nechceš sem? Á, poď. Najvyššia budova Mexika. Teraz sa nachádzame medzi najvyššími mrakodrapmi vôbec v Mexiku. Majú okolo 240-250 metrov. Táto budova že vraj dokáže vydržať až zemetrasenie viac ako 9 stupňov Richterovej stupnici. No. A toto je najvyšší mrakodrap vôbec v celom Mexiku. Trae consigo una llave que simboliza su poder sobre la tierra y las estaciones del año. Y va sobre un carruaje tirado por leones. Los leones representan a los personajes mitológicos Hipómenes y Atalanta. Actualmente, hay alrededor de 40.000 españoles que radican en la ciudad. Y aquí es su punto de reunión cuando se obtiene algún triunfo en fútbol soccer. Ya sea de su selección o de algún... En el siglo XX, se comenzó el trazo de esta avenida. Se lograron respetar 20 arcos y 2 torres que todavía están sa mi páči na Mexico City, je, že ono je vybudované zrejme na, v takom nejakom pralese a v centre mesta máte takéto ulice plné stromov. Matúš, čo je hento žlté? To je nejaký pes, ne? Alebo čo to je? Á, no. To ideme na tej ulici, ak včera. Ja si pôjdem kúpiť sombrero. Kde? Majú? Ale to je polícia, to je polícia. A to je tourist attraction, turist attraction. Je? Na fotku iba, no. No, dra- no?
No driving, just photo. Pictures? No. Okay. Poď, chcem sa odfoť, ne? Chcem. Keď sa chcete v Mexiku stať nájomným vrahom alebo sikariom, tak tu sa trénuje, presne na takomto mieste. Ah, mira que bien se le ve, ¿verdad que le queda muy bonito? Le ve muy bien. Ah, no, es nice, ¿eh? Okay. ¿A koľko povedala? 300. 300? Mm. Čiže čo sme si to objednali? Burritos. Burritos, jaké? Je to bravčové, s cibulou. Cibulu vám tu nedávajú väčšinou donútra, ale takto blokom, že si z ne môžete kúsať. Toto neviem čo je, ale toto vyzerá fajn. To píše. Máš aké štipavé? To je veľa? Toto je lepšie, veľa. Áno. Kamaráde, prvým toto som chcel jesť. Vúkal. Fú, štipavé to je. Toto není. To zelené. Ďam. Neviem, či si nedám ešte jednu. Štípaj to, ty kokos, musím sa napiť. Je čas spapať a dať si nejaký dezertík, tak si dávame opäť palacinku. Same, je? Yeah? Same for me. Yeah? Same, či? Yeah. Nutella, banána. 10 minút. 10 minút? OK. Povedal som on, že 10 minút, ale doslova, že 10 minút povedal. No? Ale nevedel. To je, lebo to je 10 minút a je po nejak korusky, sa myslím. Slané. No? Slané. To je slané? Ja neviem, on to má sír. A to je možno mascarpone. What is this? Is it cheese? Je holen cheese. Cheese? Ja mi dám. OK. Ja nechcem asi sír, chcem do toho sír. To sa mi bude dobré, podľa mňa vaše. No teraz ten sír, to neviem, no to je experiment. Takže ono to nie sú palacinky, ale lebo je to nejaké tvrdé, to je pomaly niečo ako oplátka, alebo ja neviem. Ale není to zlé, len ten sír možno mi tam nejak nesedí. No a takto vyzerá naša izba 1627 na 16. poschodí. Tu máme minibar a hladničku, kávu. Akurát sme 5 minút pred check-outom, záchod, sprcha, kúpeľňa. Máme Matúš, pozerá televízne noviny, tu je izba. No, taká štandardná izba. Ale čo je najviac zaražajúce, teda máme skriňu bez poličiek. Neviem, ako bola plánovaná táto skriňa, ale nesú tu poličku, máte tu iba, aby ste si mohli ožehliť veci. Pračku tu nemáte. Takže to je jediná skriňa v celom apartmáne pre dve osoby. No a toto je náš výhľad. Na ktorú časť? Na severnú? Á, to je jedno. Netuším, kámo. To je obrovská budova, asi jedna z najvyšších vôbec, čo je v Mexiku. Ne? Tam dole sú autá, križovatka a tak ďalej. To najvyššia bola, keď sme boli na tom hlopom base. No, ale toto je podľa mňa úplne podobná veľkosť výške. Ale je menšia. Dobré zvuky budem mať vo videu. Legendary.